5. marca uplynulo 100 rokov od narodenia významného holíckeho rodáka Jána Bóra. Pri tejto príležitosti sa 20. marca v Mestskom múzeu a galérii uskutočnilo spomienkové podujatie. Jeho spoluorganizátorka Hanna Zeithamlová z Mestskej knižnice na ňom privítala vyše 20 návštevníkov, predstaviteľov kultúrnych inštitúcií, holíckych žiakov i učiteľov, milovníkov kultúry a histórie z radov verejnosti. Jednými z hostí boli aj rodiny príslušníci Jána Bóra, deti jeho sestry, súrodenci Ján a Jela Petrových. Chodievame tu a radi teda na holí spomíname. Najmä nás teší, že nás stále včlenujú do štúrovskej rodiny a holiči teda naozaj môžete byť hrdé, že tu žili dve céry Samuela Štúra, naše pratety. Život a dielo Jána Bóra prítomným priblížil riaditeľ Inštitútu vzdelávania Matice slovenskej Pavol Mihal. Ako okrem iného uviedol, profesor Ján Bór bol zakladateľom modernej slovenskej divadelnej vedy, popredným odborníkom v oblasti divadla, hudby, literatúry a filozofie. Ján Bór je priamým potomkom rodiny Štúrovcov, čiže brata Ľudovita Štúra Samuela. Jeho dedo si zobral za manželku dceru Samuela Štúra, ale aj Pavel Grébo, ktorého sme minulý rok odhalovali pamätnú tabulu, tak ten si zobral druhú dceru Samuela Štúra. Čiže na mestskom cintoríne sú pochované dve dcery rodu Štúrovcov. Holíč má naozaj vynikajúcu históriu, vynikajúce osobnosti a ešte významnejších predkov. Ján Bór sa do histórie okrem divadelníctva zapísal aj ako autor vedeckých kníh i beletrie, prekladal z nemčiny, francúzštiny a angličtiny. O dramatický žáner sa pokúsil v 5 filozofujúcich jednoaktovkách Zábavky s nesmrteľnými. Väčšinu z nich realizoval rozhlas alebo televízia. Za zásluhy o rozvoj slovenskej divadelnej vedy a dlhoročnú pedagogickú činnosť získal Ján Bór niekoľko ocenení, vrátane najvyššieho štátneho vyznamenania Rádu Ľudovíta Štúra prvej triedy. Bola to proste osobnosť, ale divadlo, to bol jeho svet. A hudba, ktorú teda neveľmi spomínali, to on bol úžasne nadaný. Hrával na klavíri so svojím bratom. Škoda, že ten sa teda pominul. My na ňo spomíname veľmi radi, lebo vlastné deti nemal. Vyženil syna, ktorého adoptoval. A nám sa veľmi venovali ako deckám. Mal nás rád. Bol vlastne náš krstný otec v podstate. Osobnosť Jána Bóra si chce uctiť Matica slovenská aj formou trvalej pamiatky. Podobne ako niektorým ďalším osobnostiam holíckej histórie, plánuje aj tomuto nášmu významnému rodákovi odhaliť pamätnú tabuľu. Nakoľko financie nás nepustia, možno aj takto by som vyzval ľudí, ktorí majú trošku bližšie ku kultúre a chceli by takto pomôcť nám, Matici slovenskej tu v Holíči, že by sme spoločne vyzbierali a mohli odhaliť pamätnú tabuľu, lebo komu inému zase? Ján Bór.